Krásny deň. Ja mám práve po privolávaní lásky s odblokovaním a spoznala som úžasnú žienku. Mnohé z vás sa ale stotožnia aj s týmto, čo vám teraz poviem. Keď sa snažíte, aby vás partner prekvapil, aby vám spravil radosť, aby ste mu ukázali, že potrebujete takto prejaviť lásku, tak väčšinou sa stretnete s tým, že spraví presný opak, nevšíma si vás, nepodáva pomocnú ruku, nepomôže. A je to kvôli tomu, že keď vy si niečo neviete dopriať, tak ani ten partner či osud vám to nevie dať. Začnite najprv plnením svojich želaní, zvýšte si to svoju úroveň toho, čo ste ochotná tolerovať, netolerovať a začnite mať sami seba na takom vyššom mieste, lebo potom sa začnú diať tie zázraky. Ako náhle sa budete niekomu snažiť niečo vnúcovať, niečo sa mu snažíte vysvetliť, tak sa deje pravý opak a tento človek vás nepočúva, berie tú vašu energiu nedostatku ako naozaj takú ako keby odpudivu a ešte menej lásky alebo takého porozumenia vám dám. Budem rada, keď mi napíšete, či s týmto súhlasíte, či ste to videli vo svojom živote a teším sa na vás opäť. Majte sa krásne.